ponedelňajšom obede Taliani majú po chlebe. Včera sme sa trápili, aj tak sme im fandili. Dnes nastúpime proti Talianom v bránke s Adamom Gajanom. Od špagetiakov nikdy nevieš, ako zabojujú, jak Slovensko bratov Čechov predĺžení zlikvidujú. Každý zápas iný je, o body sa bojuje. Kapitán Marek boju zavelil. Po Rosaničovej strele do bránky puku smernil. 1-0 vyhrávame, snad tých golov viac my dáme. Chlapci, treba hrať, ešte viac tých golov dať. Slováci dnes spečne hrajú, nech veľa golov nasúkajú. Každý s našim znakom na hrudi si náš rešpekt zaslúži. Ve Slovensko reprezentuje, fanúšik ho aj po prehre povzbudzuje. Kmecice na dvakrát no góla dal, Vaško Rudáš mu parádne prihrával. A čo naši bratia, oni sa nestratia, už Martin na brata zase hral. A Kristián sa o gól postaral. 3-0, my vyhrávame Talianov, už to máme. No Taliani znižujú a strieľajú góla. Gajan zahral za bránu, koho je to smola, že nám z toho až zle prišlo. Nebodaj nám šťastie neodišlo. Okuliarov go ukľudňuje, na 4-1 on zvyšuje. Chlapci, treba hrať, ešte viac tribov dať. Slováci dnes pekne hrajú, tribúny už urásajú. Každý z našich sebe nechá hrudi, si náš rešpekt zaslúži. Kde Slovensko reprezentuje, fanúšik ho aj po prehre povzbudzuje. Šeder len dvakrát prázdnu bránku netrafil, no Gajan už puk za svoj chrbát nepustil. Vyhrávame zaslúžene a môžeme oddychovať. Na tribúne si bábo môže kľudne odfúkovať. Sladké sny a ďakujeme za krásny zážitok, pozerať na ten zápas, to bol veru požitok. Áno, sú to slabšie mužstva, no aj tak patrí vám naša úcta. Na superov sa pripravte a zas takto vyhrajte. Zastava nech do výšin ide,